Air Transport Europe pôsobí na slovenskom trhu od roku 1991. Patrí k prvým súkromným leteckým spoločnostiam v histórii Slovenska. Počas svojho pôsobenia poskytuje služby v oblasti leteckej záchrany a leteckého priemyslu, čím sa stala skúseným leteckým prevádzkovateľom a strediskom údržby vrtuľníkov. Leteckú záchrannú službu prevádzkuje v 7 strediskách na Slovensku a v 2 strediskách v Českej republike. Každá základňa má pridelený volací znak Krištof. Spoločnosť zamestnáva spolu vyše 100 ľudí. Posádky vrtuľníkov Air Transport Europe vykonajú ročne vyše 3000 záchranných akcií, počas ktorých často spolupracujú s pozemnými zložkami integrovaného záchranného systému. Pre spolupracujúce zložky sme pripravili súbor inštrukcií, ktoré pomôžu zvýšiť bezpečnosť zasahujúcich záchranárov a zefektívniť priebeh záchrannej akcie. Vrtuľníková záchranná zdravotná služba Air Transport Europe. Ambulanciami vrtuľníkovej záchrannej zdravotnej služby sú vrtuľníky alebo letúne, upravené na transport ležiacich alebo sediacich pacientov. Vybavenosť pre pacienta je zhodná s vybavenosťou ambulancie rýchlej lekárskej pomoci. Rádiokomunikačné zariadenia umožňujú komunikáciu na všetkých frekvenciách v leteckej doprave. V urgentných prípadoch je možné spojenie s posádkou vrtuľníka počas letu prostredníctvom dispečingu ATE na čísle 18 155. Na záchranné akcie používame 3 typy vrtuľníkov: Bell 429, EC-135 a Agusta A-109K2. Všetky vrtuľníky sú okrem medicínskych pomôcok vybavené prostriedkami na špeciálnu záchrannú činnosť, lanovú evakuáciu zraneného z terénu, v ktorom nie je možné pristáť. Všetci členovia posádky sú na túto činnosť plne vyškolení a každoročne absolvujú udržiavacie výcviky s preskúšaním. Zásahový tím tvorí pilot, lekár a záchranár. Odborné požiadavky na lekára a záchranára sú totožné s požiadavkami na tím rýchlej lekárskej pomoci. Záchranár má zdvojenú funkciu. Okrem zdravotníckej funkcie vykonáva aj technického člena posádky. Pomáha pilotovi v zložitých situáciách, asistuje pri vzletoch aj pri státiach a obsluhuje palubný navijak. Prevádzka záchranárskeho vrtuľníka je jednopilotná. Pilot zodpovedá za bezpečné vykonanie letu a preto sa kladú vysoké požiadavky na jeho zdravotnú a odbornú spôsobilosť, ktoré sú určované Európskou agentúrou pre bezpečnosť letectva. Vrtuľníková záchranná zdravotná služba ako súčasť integrovaného záchranného systému dostáva požiadavku na vzlet od krajského operačného strediska a je schopná zasiahnuť v každom kúte Slovenska. Indikácie na vzlet VZZS. Indikácie na vzlet vrtuľníka sú približne rovnaké ako pri nasadení posádky rýchlej lekárskej pomoci s prihliadnutím na výhody a nevýhody nasadenia vrtuľníka. Výhodou nasadenia leteckej záchrannej služby je rýchly a šetrný prevoz pacienta do zdravotníckeho zariadenia, ako aj dosiahnutie pacienta v ťažko prístupnom teréne. Najčastejšie indikácie na nasadenie vrtuľníka sú závažné úrazy hlavy, chrbtice, končatín, popáleninová a inhalačná trauma, amputačné poranenia, náhle zhoršenie zdravotného stavu so zlyhaním životných funkcií, udalosti s hromadným postihnutím osôb, neonatologické a pediatrické prevozy do špecializovaných zariadení a prevozy v rámci transplantačného programu. Jediným obmedzením pre vzlet vrtuľníka sú poveternostné podmienky, kde hrá pre pilota dôležitú úlohu dohľadnosť. Dohľadnosť obmedzuje najmä hmla, nízka oblačnosť, hustý dážď či snehová prehánka. Nebezpečným javom pre let je tiež silný vietor či búrková činnosť. Posádky sú vyškolené aj na lety po západe slnka. Príprava na nočný let je náročnejšia a vyžaduje si viac času. Požiadavka o súčinnosť VZZS. Ak vrtuľníková záchranná služba nebola aktivovaná súbežne s pozemnou záchrannou službou, jej privolanie je kľúčové bezprostredne po príchode pozemných záchranárov k pacientovi
po splnení indikačných kritérií. Predíde sa tak zbytočným časovým prestojom, kedy s ošetreným pacientom záchranári vyčkávajú na prílet vrtuľníka. Pri vyžiadaní zásahu vrtuľníka je pre čo najrýchlejší priebeh záchrannej akcie dôležité presné určenie vašej polohy a spolupráca pri výbere vhodnej plochy na pristátie. Polohu zadajte prostredníctvom súradníc GPS, ktoré určíte pomocou zariadenia AVL alebo pomocou mapových mobilných aplikácií. Ak sa k pacientovi od sanitky vzdialujete, zariadenie AVL si vezmite so sebou. V prípade, že neviete alebo nemôžete odčítať a zdieľať presné GPS súradnice, snažte sa slovne určiť svoju polohu od najbližšieho známeho miesta podľa svetových strán. Ďalej postupne opisujte najbližšie okolie, ktoré okolo seba vidíte, ako napríklad turistický chodník, vrch, potok, chata a podobne. Plocha na pristátie by mala mať približné rozmery bez žiadnych prekážok 27x27 metrov. Pri nočnom pristátí je potrebná plocha veľkosti futbalového ihriska s rozmermi približne 50x100 metrov. Rozmery plochy sú rovnaké pre všetky tri typy vrtuľníkov. Pre odhad veľkosti plochy použite veci, ktoré máte k dispozícii, ako napríklad vozidlo záchrannej služby, ktorého dĺžka je približne 6 metrov. Ak odhadujete, že sa na plochu zmestia 4 sanitky za sebou, tak je rozmer vhodný na pristátie. Nevhodné sú plochy s pieskovým, bahnitým alebo mäkkým povrchom, ktorý neuniesie hmotnosť vrtuľníka. Ak si nie ste istí vhodnosťou plochy, konzultujte to s posádkou vrtuľníkovej záchrannej zdravotnej služby. Posádka sa dokáže dopraviť k pacientovi rôznymi spôsobmi. Ak nebude možné pristáť priamo na mieste, pristane v blízkosti, kde uzná za vhodné, prípadne použije technické prostriedky na vysadenie lekára do terénu. Pred príletom vrtuľníka. Pokiaľ ste v spojení s posádkou vrtuľníka vysielačkou alebo odovzdávate informácie dispečingu, je vhodné poskytnúť im informácie o počasí. Či je jasno, polojasno, zamračené a prípadne aj výšku oblačnosti. Nízka oblačnosť je, ak okolité kopce oblaky prekrývajú. Stredná, ak sú oblaky mierne nad kopcami, a vysoká oblačnosť je vysoko nad kopcami. Môžete poskytnúť aj údaje o dohľadnosti. Odhadnite vzdialenosť v kilometroch podľa dobre viditeľných orientačných bodov v diaľke, ako sú kostoly, samostatne stojaca budova, komín a podobne. Prípadné nebezpečné meteorologické javy ako búrka, dažďové či snehové prehánky je potrebné tiež vopred hlásiť. Posádku informujte o prekážkach vo výške, ako sú stromy, stavebné žeriavy, vysielače a drôty vysokého napätia a tiež o prekážkach na zemi ako prenosné ploty, slnečníky či stánky, ktoré by mohol prúd rotora odfúknuť. V prípade, že sa nachádzate na ťažko viditeľnom mieste, použite dymovnicu. Dymový granát DG50 je povinnou výbavou ambulancie záchrannej zdravotnej služby. Ak v tomto teréne postupujete k pacientovi peši a od sanitky sa vzdialujete, nezabudnite ju vziať so sebou. Dymovnicu je potrebné použiť, až keď vrtuľník počujete prilietať, nie príliš skoro. Doba efektu dymovnice je totiž len 50 sekúnd. V prípade pristávania na vozovke je potrebné zastaviť dopravu a zabrániť vstupu okoloidúcich osôb. Sanitku je potrebné zaparkovať na kraj pristávacej plochy, zatvoriť okná a dvere na všetkých vozidlách a tiež je potrebné odstrániť voľne uložené predmety na ploche a na kapotách vozidiel. Pri pristávaní odporúčame chrániť pacienta pred rotorovým prúdom v sanitke. V prípade, že ste od sanitky vzdialení, chránte svoju tvár a tiež tvár pacienta pred zvíreným prachom či snehom. Ak je pacient prikrytý ľahkou prikryvkou, zabezpečte ju pred odviatím rotorovým prúdom. Pri pristávaní počas denného svetla je potrebné, aby mali pozemné záchranné zložky zapnuté majáky pred príletom vrtuľníka aj počas pristávania. Ak prilieta vrtuľník po zotmení, majáky sú zapnuté len do príletu vrtuľníka.
Ako náhle sa vrtuľník blíži k miestu nehody a pilot začne pristávať, je nutné vypnúť majáky, ako aj diaľkové svetlá. Rozsvietené môžu byť len stretávacie svetlá, ktoré osvetľujú pristávaciu plochu. Posádka vrtuľníka používa počas letu okuliare nočného videnia. Zapnuté majáky by mohli spôsobiť oslepenie pilota a dočasnú stratu priestorovej orientácie v teréne. Navádzanie vrtuľníka a pristátie. Pri navádzaní rádiokomunikáciou alebo telefónom sa priestorové strany uvádzajú zásadne z pohľadu pilota. Treba si to uvedomiť, najmä ak je navigátor čelom k vrtuľníku. Piloti vrtuľníkov spravidla pristávajú v smere proti vetru. Postavte sa preto chrbtom k vetru a vezmite si do ruky kus látky alebo špagátu, aby pilot videl smer vetra. Ruky vzpašte do tvaru V. Keď sa vrtuľník priblíži a pocítite silný rotorový prúd, kľaknite si, ruky rozpašte a pohybujte nimi nadol. V tejto polohe ostaňte až do ukončenia pristátia vrtuľníka a vypnutia rotorov. Ak by sa pilot rozhodol pre iný smer alebo iné miesto pristátia, ukončite navádzanie a zostaňte na mieste. Pohyb okolo vrtuľníka. K vrtuľníku sa nepribližujte až do úplného zastavenia listov rotora alebo do vyzvania posádky vrtuľníka. K vrtuľníku nikdy nepristupujte zozadu, ale z boku. Spredu je možný prístup len na pokyn posádky. S posádkou udržiavajte očný kontakt. Pri vrtuľníku sa pohybujte vždy normálnou chôdzou a platí prísny zákaz fajčenia. Ak vrtuľník pristáva na vozovku cesty či diaľnice, pilot sa snaží pristáť čo najbližšie k jej okraju. Po vypnutí motorov a zastavení listov rotora je možný prejazd sanitky okolo vrtuľníka iba za asistencie člena posádky vrtuľníka. Vodič sanitky musí v takom prípade ísť pomaly, veľmi opatrne a musí neustále sledovať pokyny člena posádky vrtuľníka. Na listy nosného rotora dávajte obzvlášť pozor v prípade pristátia alebo opretia vrtuľníka v šikmom teréne. Pri pohybe okolo vrtuľníka dávajte tiež pozor na dlhé predmety, ktoré nesiete a presahujú výšku vašej postavy, ako napríklad lyže alebo nosidlá. V prípade, že posádka vykonáva špeciálnu záchrannú činnosť a spúšťa lekára do terénu pomocou palubného navíjaka, pilota navádza letecký záchranár. Ostaňte pri pacientovi a chráňte ho pred rotorovým prúdom. Ak sa nachádzate v náročnom exponovanom teréne, môžete lekárovi podať ruku a tým stabilizovať jeho vysadenie. Preklad pacienta na palubu vrtuľníka. Ak sanitka odovzdáva alebo preberá pacienta na heliporte, čaká pred vyznačenou čiarou a nepribližuje sa k vrtuľníku bez vyzvania. Pri príchode nikdy nepodchádza pod nosný rotor a dodržuje odstup 2 metre. Pacienta nakladáme pri všetkých typoch vrtuľníkov z ľavej strany do otvoru zadných dverí a pacient na nosidlách musí byť vždy fixovaný bezpečnostnými pásmi. Nakladanie riadi letecký záchranár, ktorý je pri hlave pacienta. Dvere vrtuľníka otvára a zatvára jedine člen posádky vrtuľníka. Nosidlá je potrebné držať za kovovú časť. Pri prekladaní na palubu by mal byť pacient primerane prikrytý. Kabína všetkých vrtuľníkov má obmedzenú veľkosť a manipulácia s pacientom počas letu je problematická. Pacienta je preto pred odletom potrebné čo najviac stabilizovať. Pacienti sú počas letu náchylní na nevoľnosť, preto nepodávajte medikáciu, ktorá toto riziko zvyšuje. Roztoky podávajte zásadne v plastových fľašiach a lieky na kontinuálne podávanie privezte z oddelenia s pacientom v dostatočnom množstve. Odlet vrtuľníka. Pri odlete vrtuľníka sa opäť postavte do bezpečnej vzdialenosti a sanitku zaparkujte na kraj plochy. Zabezpečte dostatočnú vzdialenosť aj pre okoloidúcich a prípadných účastníkov dopravy. Sanitka odchádza až po odlete vrtuľníka. V prípade technickej poruchy vrtuľníka bude k dispozícii na prepravu pacienta.
Ďakujeme za pozornosť a doterajšiu spoluprácu. Veríme, že informácie z tohto videa vám budú nápomocné pri našom najbližšom stretnutí počas záchrannej akcie či plánovanom výcviku.